Po 3 mesiacoch som si povedal, že som majster sveta, dvakrát prísť o 200 000 eur. Keď zlato začalo padať, tak jednoducho tam likvidita nebola žiadna. V tom čase 2008, 2010, 2011 sme museli kapitál zháňať rôznymi spôsobmi, museli sme zháňať investorov, museli sme si na tie vklady zarobiť a podobne. To, čo ja som si všetko zažil, tak toto je výsledok toho, že sme založili firmu, pretože tam ako trader, ako začínajúci trader má podľa mňa najlepšiu šancu na úspech, pretože nemusí vložiť veľký kapitál. To, čo mi to dalo mi to strašne veľa skúseností do následného podnikania. Veci, ktoré bežný človek v žiadnej práci ani nikde jednoducho nedokáže dosiahnuť alebo dostať alebo proste získať. Čo by som dnešný traderom odporúčal, jednoznačne začať obchodovať cez prop firmy namiesto brokerov, pretože s tým obrovským kapitálom, keď ste v trhu, tak u brokerov to môže byť veľmi divoké a môžete prísť o veľmi veľa peňazí. Tiežto u prop firmy sa vám to stať nemôže, pretože prop firma nesie rizika. Tie challengeové účty vás učia dodržiavať pravidlá, pretože máte na sebou vždycky strážcu, ktorý vám povie, proste spravíte jednu chybu a okamžite ste off. To keď ste na brokerskom účte sa vám nestane. Rebels Funding sa od konkurencie odlišuje hlavne tým, že máme ľudský prístup, máme férové podmienky a máme inú platformu. Sme zameraní skôr na takých začínajúcich traderov. Práve ten proces tej ako keby výuky je u nás asi najlepší a používame platformu, ktorá je veľmi jednoduchá. Máme tu obchodníka, ktorý si vyťahol, myslím, že nejakých 14 000 naraz a nejaké celkové payouty, keď si pozrieme, tak tu máme niekde na úrovni asi 30 000.